w tej chwili bym poprosiła reprezentantkę partnera z Uniwersytetu Komeńskiego z Bratysławy, czyli panią Zuzannę Obertową. I tak jak spodziewaliśmy się, pani doktor niestety w tym momencie nie może być dzisiaj z nami. Ona będzie na drugiej części konferencji, natomiast nagrała wcześniej wystąpienie i w jej imieniu, jakby już państwa witam w imieniu Uniwersytetu Komeńskiego. Przepraszam też, że nie może w tym momencie osobiście być, będzie drugiej części, natomiast pozwolę sobie na puszczenie nagrania. Dobrý deň. Rada by som vám predstavila aktivity katedry slovanských filológií Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave, ktoré sme realizovali v rámci projektu HEC. A v krátkosti spomeniem témy, ktorým sme sa venovali, a potom uvediem, na ktorých konferenciách sme aktívne vystúpili a tiež publikácie, ktoré z toho vzišli. A ďalej sa budem venovať webinárom a workshopom, ktoré sme robili v rámci tohto projektu a spomeniem tiež scenáre lekcií, ktoré sú publikované na platforme tohto projektu, platforma HEC. No a na záver spomeniem aj študentské práce, ktoré vznikli počas trvania projektu a boli vlastne ideami projektu inšpirované. Takže pokiaľ ide o témy, ktorým sme sa venovali, bolo to najmä vyučovanie poľštiny ako cudzieho jazyka a potom to boli skôr také literárnovedné témy, ekokritické čítanie literatúry, climate fiction ako nový literárny žáner a okrajovo, celkom okrajovo sme spomenuli aj ekologické aktivity v meste. Pokiaľ ide o konferencie, tak zúčastnili sme sa vlastne na všetkých konferenciách, ktoré sa konali v rámci tohto projektu. Prvá mala názov Edukácia dla klimatu, kształcenie uniwersyteckie i školné. Na tejto konferencii som vystúpila ja s príspevkom Climate Fiction v naučaniu literatúry v środowisku uniwersyteckim. Tento príspevok bol potom publikovaný aj v časopise z teórii i praktyki dydaktycznej języka polskiego. A samozrejme je aj súčasťou textov kolektívnej monografie, ktorú predstavíme neskôr. Kolegyňa Magdalena Zakrzewska-Vertugo vystúpila s príspevkom Klimat i zmiany klimatyczne v podręcznikach do nauczania języka polskiego jako obcego, przeznaczonych dla Slovákov. Aj tento článok bol najprv publikovaný časopisecky, konkrétne v časopise Postscriptum polonistyczne. Nahrávky z týchto dvoch vystúpení, našich vystúpení nájdete aj na platforme HEC. Ďalšia konferencia Edukacyjne projekty działań proekologicznych 1. Tu som vystúpila ja s príspevkom o poľskej a slovenskej climate fiction a opísala som vlastne, akým spôsobom fungovali workshopy literárnej komparatistiky pre študentov. No a ďalšia, teda tretia konferencia Edukacyjne projekty działań proekologicznych 2. Tu som ja vystúpila s príspevkom spolu s kolegyňou Silviou Kúraž, ktorý sme nazvali Ekscentryczne filary świata Olgi Tokarczuk, Czułość i gniew jako nowe paradygmaty czytania w nadziei, propozycja eksperymentu edukacyjnego. Tento príspevok bol publikovaný v našej kolektívnej projektovej monografii. Konferencia trvala 3 dní a na záver sme si spravili takú prechádzku po Bratislave, kde som ja aj predstavila zmeny v prospech klímy, ktoré sa v Bratislave za posledné roky udiali a potom z toho vznikol aj príspevok pre postscriptum polonističné. Mimo konferencií vznikli v podstate 2 články. Kolegyňa Zakrzewska-Vertugo publikovala článok Dobry klimat do nauki polskiego, standardy prostej polszczyzny w glottodydaktyce na przykładzie tekstów dotyczących kryzysu klimatycznego, a tento článok bol publikovaný v postscriptum polonistyczne a
Standard prostej polščiny glotodidaktice polingvističnej poziom zaawansovania B1. Tento príspevok zatiaľ čaká na tlač a mal by výjsť v časopise z teórii praktiky didaktičnej jazyka polského. No a príspevok, ktorý vidíte ako tretí v poradí, tak ten sa týka vlastne už spomínaných zmien, ktoré majú tlmiť negatívne dopady klimatickej krízy v Bratislave. V rámci projektu sme realizovali webináre 2, ktoré môžete si pozrieť na stránke HEC platforma US.edu.pl. Ja som teda nahrala webinár Ako zachrániť svet podľa G, ekokritika v súčasnej slovenskej literatúre, kde som vlastne ukázala, ako môžeme ekokriticky analyzovať konkrétnu slovenskú novelu. Tá sa teda volala Ako zachrániť svet podľa G, napísala ju slovenská spisovateľka Etela Farkašová. A kolegyňa Zakševská-Verdugo publikovala webinár o klimate prostým jazykom polským, kde ukázala veľmi zaujímavé nástroje, ako nástroje softvéry, umelej inteligencie, ako sa dá prispôsobiť text na rôzne jazykové úrovne, ako sa dá tu pracovať s lexikou a podobne. A vlastne tie články, ktoré som pred chvíľou predstavila, ktoré teda ona napísala, rozvíjajú tému širšie z tému tohto webinára. Podarilo sa nám realizovať aj sériu rôznych workshopov. Niektoré teda boli venované skôr literatúre, kritickému čítaniu a ekopoetike, a to teda poľskej literatúre. Podarilo sa mne konkrétne realizovať aj prekladateľské a tlmočnícke workshopy, ktoré sú podľa mňa veľmi dobrým príkladom toho, ako sa dá zakomponovať ekologická téma do seminárov alebo do vyučovania, ktorého primárnym poslaním je možno niečo úplne iné, v tomto prípade nadobudnutie tej tlmočníckej zručnosti napríklad, ale tým, že sa pracuje veľmi podrobne so slovom, s významom, tak práve takéto prekladateľské alebo tlmočnícke cvičenia sú na diskusiu a vlastne rozširovanie povedomia o klimatickej zmene veľmi vhodné. A posledný workshop, ktorý som realizovala už nie v Bratislave, ale v Katoviciach pre študentov medzinárodných poľských štúdií, sa týkal opäť literatúry a rozoberala som tam obraz vtáka a v detskej deti. Scenáre lekcií, ktoré sme pripravili s kolegyňou Zakševskou-Verdugo, sú takisto publikované na platforme HEC. Ja som publikovala scenár o ako vlastne analyzovať alebo komparovať literatúru, v tomto prípade poľskú a slovenskú, ktoré spracúvajú klimatickú krízu a predstavujú ako lokálny a globálny problém. Literárnou témou bolo tiež aj druhý scenár lekcií s názvom Druhý Dunaj. Venujem sa tam poviedke s týmto názvom od slovenského autora Michala Hloreckého. Je to veľmi inšpiratívna poviedka, s ktorou sa dá krásne ekokriticky pracovať. No a scenár lekcie Bielovežský prales, poľský poklad biodiverzity je určený skôr na vyučovanie o poľskej kultúre. Keďže som jeho autorkou ja, tak vznikal s myšlienkou o študentoch zo Slovenska alebo zahraničných študentoch, ktorí študujú poľskú kultúru, poľský jazyk. No a posledný scenár lekcií, tak ten napísala kolegyňa Zakševská-Verdugo.
dobre vedomosti ze świata, klimat, poziom zaawansovaný. Že opäť tu rozvíja tú tému práce s textom a vlastne úpravy textu pre vyučovací proces na hodinách poľštiny ako cudzieho jazyka a konkrétne tento je scenár venovaný synonymám. No a napokon by som chcela spomenúť študentské práce, ktoré vznikli počas trvania projektu a boli tým myšlienkami tohto projektu silno inšpirované. Študenti a študentky nám napísali niekoľko ekogredických analýz rôznych autorov, či slovenských, poľských, ale aj zahraničných, amerických. Potom napísali seminárne práce o ekologických aktivitách rôznych druhov umenia z rôznych krajín, keďže máme tiež medzinárodné skupiny. Čiže zhrnuli také, ako vyzerá výtvarné umenie, film, divadlo, hudba, ktoré sa snažia tieto ekomotívy spracovať. Jedna študentka preložila celú spomínanú poviedku Druhý Dunaj celú do poľštiny. A takisto na základe majstrovských prednášok, ktoré sa konali, myslím, v prvom roku trvania projektu, si študenti tvorili dvojjazyčné glosáre, poľsko-slovenské alebo poľsko-anglické podľa ich preferencie. No a toto leto bola obhájená aj bakalárska práca s názvom Environmentálne motívy v poľskej a slovenskej literatúre pre deti. Tieto študentské práce neboli nikde publikované, ale my ich samozrejme máme všetky archivované. Takže to by bolo vlastne všetko. Toto boli aktivity katedry slovanských filológií Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave v rámci projektu HEC. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť.